Ahoj, dámy a páni, já vás vítám na mém kanále u Ikarusu. Momentálně si vylečím dalšího vlčíka. Dvoch jsem teda zabil, tak pěkně z rohu, pic pic. A vylečím si ho kvůli tomu, že už mám ten stvol na stěhování z koží. A bohužel dá se jen po jednom, takže takto. Dáš ho na zem. Tak to naprosto zpracujeme. Takže vlk vyrobiť. A to je ten druhý, zober ho. Tak, polož na stôl. A rozporcuje toho. No takže vidíte, že kosti mám raky, kože tiež. Nádhera, takže toto hodíme hneď. Dobre. Do pece, takže pec som presunul, že už nie je to na pri schodoch. Pec som to na presunul. Peč. Počkej, ešte toto takto presne sem. Dobre. Potom tu na dole som dal ten stôl na kameň. A bol som na železe, takže už tu mám zase troška železa pretaveného. Hodíme ho sem. A mám tu na 200 klincov na to, aby som mohol urobiť môj veľký fail, ktorý som spravil. A tuším, niekoho som aj presviečal, že stačí mať tú nádobu na zberanie vody vo vnútri. Nie, je to chyba. Vyrobiť dva kusy. Toto by mohli stačiť... tri. Tak. Dobre, vyrába to. A tu napotrebujem vyrobiť okno. Klin... drevo a lano. Lano. Pardon. Lano sa robí s kváskou. Nie tu, v tom prvom. Nie tu. Tak tu. Kvásky. Tak. Tu si vyzdvihnem to. Počkaj, aj stenu? Nie, stenu je potrebné. Stenu ako zruším, tak... tam bolo až. Rozdeliť z toch. Dve mi stačia. A prč... 6... 3... O, 3, prečo 3? 6. Tak potom jedna mi chyba. Jasne, tak ešte jednu si vyrob. Vyrobiť. A tu som chcel polovično ešte vyrobiť. Tak. Dobre. Takže a tu urobíme to okno a drevo. A posledná. Tak. A ja by som to postavil tu na. Takže takto deploy. Aha. Tak. A aby to len tak nevyselo. Aircon čikme. Aha. No, tak bym potrebovať viac tých stopov. Čiže air rovný stop tu a tu na potom šikmi. Jo, takto. No a ešte jednu tu nahodíme. No a tu na... drevo. Toto, aby som vyrobil. Tak. A ešte som chcel ten stôl. To urobím potom. Teraz rýchlo to musím presunúť. Takže toto. Rozober. Potom ste vravili, že nemusím mať stenu v ruke, aby som ju rozobral, takže Y. Tak a tu napostavíme ten zberač. Dažďovú vodu. Počkaj, a mi to ide tu napostaviť. Tak to postavím. Dobre.
A tu na deploy. Z okna. Tak. Czy nie tak to przystąpim? A mam k tomu? Ja mam k tomu przystęp. OK. Akurat príhodne nám začína pršať, takže zavriem dvere. Tu na okna sú všetky, takže to je v pohode, zasvietime si tu. Tak, a ja som chcel ešte urobiť ten stôl na textil. To sa nám zničil, kameň, kameň, kameň. Ešte musím urobiť aj tie fakle. To drevo troška. Jej. Stovka dreva, takže... Čo mi ešte chýba na ten? Jej, provázky a halusky. To a toto. Provázky, halusky, kameň. Tak, a môžem postaviť stôl na výrobu textilu a zo zvyšku urobíme pokenice. Čo toto mi správ? Aha. Si musím vyzdvihnúť. Tak, tak to dobre. Máme tu všetko. Na priskrin by som to nedával. Pri okne. No tak ten skrin asi potom zruším. No takto. Ja a túto skriňu presunieme. Dám si tu na supera. Boj. Dobre, ja to potom posuniem a tu nám možno sa ešte zmestí miešačka. Či vlastne miešačka môže ísť tu? No, teoreticky sa nám to tu nejak pomestí. Pri našom zruším to na okno, nepotrebujem vidieť dozadu. A vlastne ešte tu nám máme, aha, útik výrobný. No ale teraz tie okenice. Som zvedavý, či tam pôjde. Čo to na... Otvoríme. A mal by som sa... Nádrž na dažďovú vodu. Zatiaľ tam je 0 litrov. Takže len fúka. Neprší. Ale... Vyzerá, že bude len fujavica. Takže ešte... Toto je staré okno. A ten... Starý som spravil. Lolololo. Ten stĺp. Vravel. Drevo. Tak. Tak. Užu. A... Som chcel ešte... A jeden stĺp. Aspoň. A tú polovičnú už to nemáme. A takto. Ešte polovičnú to som chcel tu nabuchnúť. Aha. Aha. Aha, dobre. To na teoreticky by ani nemuseli byť okna, ale je to také svetlejšie cez deň. Dobre. No už sú nové okno. A tu je ešte staré okno. Tak.
no. No tým pádom to je, že toto musím. Ideš ho zobrať? Dobre. A tiež, bolo som tu, no ešte chýbajú raz, dva stĺpy. Tam vpred ešte jeden, čiže ešte 3 stĺpy potrebujem. Takže 3 stĺpiky. Robiť. No takže dáž prešiel, búrka prešla alebo bez dažďu. Že ani kvapka nepadla. A tu nám máme 4 a 6. Ešte dvere by som potreboval vyrobiť. A ja som vral, že na budúce by som chcel ísť do tej polárnej, ale ja nemám to najdôležitejšie, ja nemám ešte oblečenie. A to musím počkať až na 20. level, aby som mohol robiť tie kožušiny. A toto... Železo. Jehličky. Došli. A to no, už toto môžem vypnúť. Počkaj ešte. Teraz akorát poslednú. Či nie, ešte to má 50 medí, jasne. Tak. Takže toto. Jedni dvere vyrob. A raz, dva, tri, štyri. Tak tri. Fronty. Na začiatku si môžeme pozrieť skilly, nie? A... Čiže to, ako som vraval, že to máme... Tohto už tuším, nič nechcem. Či chceme z tejto vetvy ešte niečo? Nie, to na... To sú akorát to hadrové, látková, no. Jedna odolnosť voči chladu plus 1%, to je nič. Potom, ako máme úroveň 2, to nám musíme počkať na... Tu je oceľ, ale... Počkaj, kde si ja odomknem oceľ? Tu bolo hmoždír. Aha, tu na oceľový kviet. Mhm. Aha, level 20, no, čiže na to musím počkať na level 20. To nám zaujali tieto veci na ten zvieratá. A tu je akurát toto. Ale tu pridáva 4 odolnosť voči chladu, to je tiež nič. Ale tu na odolnosť 20, či on level 20. 30 odolnosť voči chladu, toto. 10, no čiže 3x to je lepšie. Čiže keď budem level 20, tak toto už mám, stôl na výrobu textilu. Alebo keď budem level 20, odvorí sa mi toto a tu by mali byť... Počkaj, to mám len 6. 14. Toto je level 25 a toto je až level... takže ta, počkám len. Ešte tie dva levely musím nazbierať. Urobíme si toto, no. A potom tu na hliník a betón. To potom budú. Ale teraz vlastne... No teraz si tie body odložím. A keď budem ten level 20, tak tu akurát som toho videl. To je to... Áno, toto. Tak to akurát 5 bodov tu napotrebujem. Čiže jeden bod môžem niekde utratiť. Strelný prach. Epoxidová prískrižica, to budem potrebovať. Prášek z kosti, múka.
No, keby mať múku, budem môcť piecť. Ale... záhon... Na stené pochodne. To by som si mohol. Ten jeden bod. Toto je... ako je to taký väčší oheň, ale no... vycpávací nôž, no. To... lucerna je tiež fajn, ale lucerna... treba sklo a na sklo zatiaľ ešte... máme ďaleko. Vyvrajím, zatiaľ si tých... tie body šetrím. To na ne potrebujem nič z tohto už. Lepší. Je to ten... silný žebrík s výškou odolnosti. Možno by som si to nadal tieto drevené podlahy, ale to je česarský stôl. A potom musíte... že ako je, je to pekná táto drevená podlaha. A potom ako je úroveň 3, tak tu je vlastne ten betón, ten je... je to krajšie, to také hladké, pekné drevo. Aj tie schody napríklad, že máte síce steny kamenné, alebo potom betónové, ale podlaha, schody pekné drevené. Takže asi pôjdem ešte do tohto a tým pádom do tohto, no. A tu nám je chyba jeden bod. To už je všetko, to som chcel. Takže... okna. Jeden... Ešte jedno okno. Tak, tu nahodíme tie dvere. Tak, a tým pádom máme... toto mám taký prichystané na domčurík, malý. Tam potom ešte možno by som zobral, vyrobil výrobný stôl a tento stôl na sťahovanie kúži. Čiže keď tam príjme na tú polárnu stranu, aby sme mali tento stôl na opravanie luku a tam ten stôl, že vlastne zabijem vlka, dovlečiem ho, stiahnem ho z kože. Tu nám môžeme čo? Tu nám môžeme akurát ten batok zatiaľ. Nič inšie som si nedomkol. A zabrať je... koľko tam dreva? Toto. Zabrať je, vyrobiť. Raz, dva, tri. Tak len dve. Takže poďme von. Takže tu máme taký balkónik. Takže ten šikmý. Tak. Dobre, takže je to tak sympaticky podopreté. Ako možno by som ešte rozšíril tú našu základňu, ale zatiaľ je dosť. Ak by som rozširoval, tak možno touto stenou. Alebo tu by som urobil dieru a tam by bola ďalšia miestnosť. Alebo schodíky dole by bola miestnosť. To už... takže tu na toto a... takto. Takto. No tiež chýba tento jeden. Tak, tu je to kompletné. A tu ešte to zábradlie. Takže jedno, druhé. Tak. Stále 0 litrov. Že by sme mali znať sneh. Nevyzerá, že by mal pršať najbližšie. Potom vlastne, potom to je vlastne úroveň tretia.
Gdzie to było? Albo aż czwarta? Nie, czwarta nie. Na kuburtony. Ciężki ogrywacz. Szklo. Oto naj kuchyński stół, kuchyńska linka. Na ryby. Wow. Zaklej na stěně světlo. Stropné světlo. Obetnou pec. A míšačku budem potřebovat. Ale kde je ten? A tu je! To je. Takže budeme mít stůl, stoličku a postel. Takže tuto postel si potom postavíme. A už, aha, však vlastne už mám utesársky stôl, takže tu na ešte budem môcť investovať peknú takto drevenú skriňu a úložnú bedňu. Tú úložnú bedňu tu by som si dal napríklad tu na podokno. Na nejak postel, stôl, stoličky, možno keď by ma to pekne zabrali, tak vlastne celý tento spodok by som spravil z tej peknej podlahy, drevenej, vonkajšia normálne kamenná. A dole takisto toto by som vytrhal a spravil tú peknú obľovanú podlahu. No a dúfam, že medzi tým nazbieram tých 20 bodov, či 20, 20 level a vlastne ja si môžem vyspať, možno to počasie rýchlejšie ubehne. Takže máme ráno a idem skúsiť troška loviť. A možno medzi tým začne pršať, aby sa naplnila ten vodojem. No konečne začal pršať. A už sa nám toto nahromaždí. A teraz dám F-ko. A napil som sa. Toto mi tam chýbalo. Bo ono bolo, keď som to mal vo vnútri, tak to bolo stále prázdne. No a tým, že vlastne som akurát zabíjal to na oných vlčíkov, takže už som 19. level a už som si otvoril tu podlahy, tak by som to tu mohol aj hneď spraviť. Len sa obávam, že to, keď to zrútim, tak to všetko popadá. Haha. Takže, ale toto môžem. Vlastne to na to by musí preorganizovať. Ja napríklad musím spraviť ten tesársky stôl. 120 klincov medených. Dúfam, že na tie dosky tiež nebudem potrebať medené. Tak, výrob. No a postavíme to. Ja som to posunul a postavil vedľa tohto, pokiaľ sa to zmestí. Vyzerá aký veľký. Vyzerá, že je to hodne veľký. No tak zmestili by sa obidva vedľa seba. Bo ten stolársky takto. To má to v sebe. Napkám to všetko do seba? Áno. Takto. A teraz inventár. Sierský stôl. Výrobníctvo a nezmestí sa. Aha. Že výrobníctvo si dáme hneď tu na ku vchodu. Dobre, čiže vôjdem a tu máme tesársky a možno tu nabí nejaká tá miešačka alebo niečo také malé. To ešte ako budem prerávať podlahu a keď budem ten 20. level, tak to budem musieť celé nejak preorganizovať.
No ale hlavne v tom tesárskom stole, jak máme tie okna a dvere, neviem, či to je lacnejšie, ale máme tu na... Počkaj, túto drevenú podľa. Joj, na to je tiež medené klince. Že... Toľko zatiaľ. Tak aspoň tých... Maximum. Alebo... Robí 10. Tak 40, no nemáme na 10. Ups, 4. To čo mám ja? Železný vrací nôž. A to sa len kde zobralo? Ha. Je vlastne to bol teraz ten update, ty vrací nôž, ja tuším. Takto. A to potrebujem. To. Koľko potrebujem? 20. No to akorát na tých 10. No to navyhádžem ten zvyšok. To navyhádžem. Toto nie. Toto. Tak. Toto do kozubu. Maso. Už to mám kopec mesa, už to nemám kam pchať. Chcel by to nejakú tú chladničku alebo udiareň. Máme čisté drevo. Máme toto. Vlastne v peci držím milé meso. Tu nám môžem toto naházať. A uhlie. A tu na... Urobím si jedno okno. No. Je takto okno, dvere, dve podstavy, dve strechy. OK. A teraz by vlastne malo fungovať a ja ako som sa napil. Aha, naplnil mi čtvrtú. Sranda, keď normálne pijem z potoka, tak mi to naplní. A, už naplňa, super. Takže musím tam dať bomba. Tu spravilo tie dosky. Sto. Tak. Takže koľko? Výrob. No. Takže... Dáme si to na peknú podlahu. No, hneď to lepšie vyzerá. Keď to by malo fungovať aj na to naše kladivo. Teoreticky. A to druhé. Upgradovacie. Takže keď si tam sedmičku a poviem, že chcem takto. Jo, a nemusím ani ne. Tuši nám došli. Jo. Super.
No, to ty ten wąkajszek, to tobie wnutro. Nadera, nadera. Tylko już sprawił. Żydny. To rozebrać. Ja teraz będę strasznie... A właśnie, ty możemy teraz... Jasnie. Czy sam nie zebrał? Ešte tieto dve aspoň. Takto. Takže do dreva. Potom spravím tú polovičnú. Jej polovičnú zatiaľ? Neviem. Tam bude aspoň tá betónová zatiaľ. A to by som mohol zatiaľ spátky na... Drevo. Počkať. Put. Ja som ich zničil, jasne. A tu na tieto môžem teda... Ja musím ich naprv opraviť. 6. Teraz ich môžem prehodiť 7 na kámen. Jej, klinice medené. Došla mi pochodeň. Výroba. Musím ísť na meď.
No a czy tu już mamy naplnioną? Także siadam sem. A mam swaty i pokoj na jaką dobu. Kyslík jsme si doplnili těž, tuším, minule. Jo, to tam je 3/4, to vydrží ještě. A to no, ještě můžeme postavit nějaké? 4. Alebo som to nezabadličko, lebo to na vonku som vlastne tieto drevené zmenil na kamenné. Takže to asi spravíme zábradlie. Ja som vytrhal, aha, ďalšie, takže najprv všetko opraviť. Perfektne to kladivo na opravovanie. No a to môžeme tiež na drevené. Ešte 3 nám chýbajú. Ja som si vlastne vymyslel aj oni tu na stenu. Kůži a síru. Tak a to ešte vymyslíme to rozber. To. 3. Čo mi chýba? Železo. Ešte kusok železa dodáme. Nemáme 4. Tie streby som to dal takto. Tu na... Tu sú dva, takže takto medzi ne. Ešte jeden by sa mi zišiel. Však vlastne tam som dal dosť materiálu. Tak. A nie, že som minul všetko.
A wiesz, jemu to. Czy tu mam jeszcze? A mraki miedzianego. Go tu. Także. Ja sobie jeszcze są aż Zeusy, chyba. Proszę mi to nie chcą sprawić. Cztery, pięć. Ja teraz se zajmę, nie będzie widno. Na poschodzie nie mam żadną. Už to tu vyzerá celkom útulne. Ešte tie podlahy dorobiť? No, pred chvíľočkou mi padla hra, tak neviem, kde som to presne. Ale tak, už to máme pekne osvetlené. Priemyselnú zónu. Takže tu našte sa zmestí 1-2 stroje. Tie stĺpy asi nahradím tými drevenými. Týmto. No už sa mi asi áno, urobili podlahy. Takže 7. Prehodiť na obľovanú. Takže máme tu tú peknú podlahu. Na posledí takisto máme peknú drevenú podlahu. Vonku máme klasickú kamennú, aby to vydržalo počasie. No ešte tú polku potom budem musieť nejak spraviť. No už to chytá pekné tvary. Keď, čo sme všetko vypili? Nie, ja som napitý, takže nepotrebuje piť. No a tu by som dal akurát jednu fakľu sem a jednu nad posteľ. Takže ešte dve. Počkajte, to sa takto. Takže ešte tu na výrob. Dve. Sulfur chyba. Círa. Takže takto. Takto, toto, nič, počkej, takto, takto, pošlu, toto, takže ešte raz takto, dve, vyrobiť. Tak, mám ich sem, myslím, doplním presne, takmer. Takže jedna by bola, alebo jedna tu, takto, ešte, je nula. Tu bude jedna, hotová. Tu bude druhá pri onom, pri skrini. Počkaj, toto není prostred, toto je stred miestnosti, takže na to by som tiež mohol takto. Na tú truhlicu. Začiaľ je to také nesymetrické nič. Aha. Tak. Takže sa tu už máme tiež osvetlené. Nádhera, nádhera. Beautiful. Dobre, ľudkovia, takže... Počkaj, betónové... Či kamene už nemáme. Kamene potom ešte tu postavíme. Toto dorobím. Tu na nejaký lepší rebrík. Vlčík ten už je ďaleko. Dobre. Tak ja si myslím, že už zase sme robili pekný pokrok.
to vyzerá zasa o niečo líp. Keď ste vrali, že mi 9 sa ruší. A? Je ten fotorežim. Aha, ale to potom si to na postavičku postavím takto. Do ruky dám kladivo. Tak. Osmička. Prvú ešte môžem dať dole, takže... No, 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 to bude dobrý. Okej... Vyfotiť F. Je to dobré, tam je to dobré, tam ako som to fotil. Aha. Okno ma nepustí. Iba do určitej vzdialenosti môžem od neho odniesť. Čiže keď sa takto postavím do okna. Čakať. Jo. Yeah. Nič. Dobre, takže máme už len tie drevené schody, ale vrajím, teraz mi tam ostalo technologický strom, ostali mi tu 2 body, pri 20-ke získam 5 bodov. A tu budem mať akurát na to, aby som si urobil oblek zateplený. A pôjdeme na Sibír, do ľadového biomu. Takže raz, dva, tri, 5 bodíkov. Ja medzi tým ešte nazbieram veci na to, aby som mal... Aby som mal veci ten... No, strunné sťahovanie, ja som prišiel na to, že strunné sťahovanie je fajn, že získate viac surovín, ale menej expo. Takže zatiaľ si urobím len tento stôl na upgradeovanie. O, ten stôl je to perfektný. Stôl, aby som tento klasický stôl, aby som mohol opravovať veci a veci nám vydachlo. Už nie je drevo. Večný plameň z hasol. Nič, poďme spať. OK, dámy páni, takže ja sa nás teším na budúce. Majte krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte. Ale to vyzerá nádherne.